Po dvojročnej pauze sa v kultúrnom dome v Radimove opäť mohlo začať s 24. ročníkom ochutnávky ovocných destilátov. Zúčastnilo sa ho vyše 1900 vzoriek rôznych páleniek. V sále organizátori privítali množstvo návštevníkov. V oficiálnej časti sa prítomným prihovorili hostia, primátori a starostovia z okolitých miest a obcí i starostka obce Kristýna Biskupičová. Nakoľko teda bola dvojročná odmlka a je vidno aj túto v sále, že teda ľudia nezabudli na Radimov a tí verní, skalní, ktorí skutočne zaujíma, že teda ako dopadli ich vzorky a tí, čo sa s tým aj zapodievajú, že to je veľa, veľa námahy, lebo keď sa všetko ručne zberá a ten, kto si s tým dá takú robotu, že to poctivo robí, tak chce vidieť ten svoj výsledok. Akorát nás mrzí, že vlastne sa nechutnali dva ročníky, takže myslím si, že ten budúci 25. ročník, teraz máme nejakých 1900 vzoriek, tak ja tak odhadujem, že môže byť takých 3000, vyše 3000 zo dvoch rokov, že každý sa bude chcieť pochváliť, čo mal v roku 20 a 21. Takže ja si myslím, že veľmi, veľmi dobre a hlavne je veľmi dôležité prístup ľudí, že ich to stále baví a nestrácajú chuť a elán, to je veľmi dôležité. A ste niečo ochutnali, prípadne pre vás, aký je šampión? Tak pre mňa je šampión dobrý, skutočne slivovica je veľmi dobrá, ale ja mám rada marhulu a hlavne mám rada aj také tie sladké, také tá orechovica alebo čerešňovica, také tie lízavé ženské, tie sú veľmi dobré. Slávnostný ceremoniál sa uskutočil za účasti členov Slovenského rádu rytierov destilátov. Vážení hostia z ďaleka i blízka, milí pestovatelia kvalitného ovocia, milí priatelia dobrých pestovateľov. Úprimne vás všetkých vítam Radimove na dnešnej slávnosti už 24. poštovke pestovateľov s oceneným výťazom súťaže. Práve sa nám stala taká vec, že 6.3. v roku 1920 sme urobili degustáciu destilátov, čo sa nám teda podarilo aj pekný počet vzoriek naskladať, pretože tí pestovatelia sa tešia ako k nám, ako na to ohodnotenie. No a za týždeň nás zavreli, čiže sme už nestihli urobiť ochutnávku destilátov. Už sme toľko odkladali termínov, sme mali, takže stále sa to prerušovalo. A konečne, teda už dnes prišiel ten deň 2. apríla 2022, že konečne môžeme ochutnať tie vzorky z roku 2020. Šampiónom výstavy sa stala slivovica Richarda Ondriekoviča zo Smrdák. Z ďalších víťazných pestovateľov bol ocenený Peter Šlosár za Hruškovicu, Jan Vávra zo Skalice za Jablkovicu, najlepšiu slivovicu mal Pavol Kučera z Kopčan, vínovica sa zase vydarila Jiřímu Uždilovi, no a ocenenie za najlepšiu čerešňovicu získal Ferdinand Hrušecký z Radimova. Máte nejaký recept, ktorý môžete zverejniť, nejakú tajnú ingredienciu? Recept velice rád zverejním, robíme aj školenia pro chlapcov, ktorí sa chcú naučiť ako výrobu kvasu, výrobu destilátu. Nic neschovávame, treba sa musíme zasvetiť si, lebo zaškoliť si mladú generáciu, aby pokračovali v našich tradíciách, tradíciách otcov, ako sa hovorí. A proste len postivo sa k tomu stavať, dávať pozor na čisté, zdravé ovocie, aby do kvasu nenapadali nejaké nečistoty. A hotovo, to stačí. Výsledek sa potom dostaví na takýchto miestnych oblastných ochutnávkach a to každý musí skúsiť. Není treba, ako by sa povedalo, že prvý neúspech, že odradí, treba to skúšať ďalej a úspech sa dostaví. Medzi pestovateľmi nechýbali ani ženy. V kategórii Mirabelka získala ocenenie Eva Tesaříková z Mikulčíc. Martina Menclová získala ocenenie za najlepšiu broskyňovicu. Se přiznat, že mi s tím hodně pomáhá můj manžel, takže je to spíš jeho cena. Co vás vedlo k tomu přihlásit se a teda aj vypalovat takéto destiláty? U nás máme taky spolek a tak tam prostě každý dává nějaký vzorek a je to víceméně los. A máte nějaké tajomstvo, které byste mohli prezradit divákom? To si myslím, že nemám. Opravdu ne. Ne? Nemám. Zvíťazili ale i úplní nováčikovia. Milan Cuna je považovaný za nováčika a predsa len získal ocenenie za najlepšiu marhulovicu.
Prvé miesto som získal v kategórii Marhulovica a musím povedať, že to bola prvá moja Marhulovica, prvá pálenka, ktorú som vlastne poslal na súťaž a hneď som získal prvé miesto, takže som z toho nadšený. Máte nejaký tajný recept? Dať do toho, čo patrí a trošku srdiečka. To, ako hodnotia tento ročník jeho organizátori, sme sa spýtali Radka Juráka. Ja myslím si, že na to, že to trvalo viac ako 2 roky, než sme sa dopracovali sem, tak pamätať si to, čo sme hodnotili pred 2 rokmi, je trošku obtiažné, preto si to treba najprv osviežiť tou ochutnávkou, ale myslím si, že úspešný bol takisto. Ktorá vzorka bola pre vás najzaujímavejšia? Pre mňa osobne sú najzaujímavejšie belice, takže určite odporúčam ochutnať. A väčšinou teda vidíme tu aj mužov, aj ženy, väčšinou teda mužov, ktorý destilát je taký najzaujímavejší pre ženy, možno taký jemnejší? Pre ženy určite Marhulovice, potom Hruškovice, ale treba sa opýtať každej zvlášť, každej chuti niečo iné. Podujatia sa zúčastnil i primátor mesta. Zaujímalo nás, ako hodnotí takéto podujatie, keďže o pár dní sa uskutoční i v areáli Holíckeho zámku. Toto podujatie má nielenže vysokú úroveň, ale už aj tradíciu, že patrí veľká vďaka tomu záhradkárskému spolku tu v Radimove a všetkým tým od starostky až po tých, ktorí robia ten dobrý guláš, veľká vďaka, že vydržali a že znovu tí, ktorí majú radi ovocné destiláty, že ich socializovali. A ste už niektoré ochutnali? Samozrejme, áno, už. Teraz mám zrovna naliatú svoju oskorušu, bola zlatá. Som trošku sklamaný, lebo si myslím, že je dobrá na šampióna, ale asi boli lepšie, ešte pôjdem ochutnať, okoštovať toho šampióna. Ale každá jedna tá vzorka vykazuje naozaj vysoký level kvality a tomu ani za ostatné roky tu ináč nebolo. Mám radosť, že nás oslovili tí rytieri destilátovi a aj v Holíči 14. mája, týmto všetkých pozývam na otváranie turistickej sezóny do nášho Holíckeho zámku, kde bude tých segmentov viacej. Jeden z nich nie len pre deti, pre seniorov, ale bude aj pre priaznivcov ovocných destilátov, takže tiež tam bude koštovka ovocných destilátov. Takže čo máme teraz naliate? Oskoruša ročník 2017, získala tu 43 bodov a je zlatá, takže nechcem sa s tým nejak veľmi chváliť, ale teda proste to bodové ohodnotenie má a hlavne, čo je dôležité, že ten ocásek, ako zvykneme hovoriť, je ten správny vlašsko-orechový, ako má byť. Takže na zdravie. Pre návštevníkov bolo pripravené bohaté pohostenie i bohatá tombola. 8.4., čo je v podstate za týždeň, budeme mať degustáciu a 14. mája si dovolím pozvať všetkých, kto budú mať záujem ochutnať kvalitné destiláty. Už dúfam, že z tohto roku a z minulého na Holícky zámok, kde prebehne vyhodnotenie tohto podujatia pod názvom Zámocký štamperlík.